učinak treba zapljeskanja, potpori Janka Kočiša. Áno, vidíte, že jeho láka ten Škoda Kodiak. Uvidíme, ako to dopadne. Čo, dám ti nejaký rebríček alebo stolček? Áno, ešte si stuhnutý, tak ešte si netrúfa. Výborné, aplauz pre neho. No jak som ja stúhnutý, toto som vedľa vyskočil, ale neviem, chceš ísť ty pod kolesa? Nechceš. Ja to chávam, chceš. Hej, no a on taj prvý pieskal. Áno, prvého dobrovoľníka máme z Ukrajiny, ktorá je často skúšaná na medzinárodnej politickej scéne, takže stále pod tlakom. Dáme si jedného takéhoto. Presne tak, príjmu nebude potrebovať. Na čo? Škoda príjmu. Základ je nehýbať sa, dobre? Tesnotku, ako vždy, toto je jeho, ale tieto seky. A ešte pôjdeme teraz, rozťahne mu nohy. Ešte budú ďalšie čísla, to už poznáme. Výborný aplauz. A ešte sa to nekončí. A teraz rýchla sekačka, tak toto má vyzerať. Teraz ide tá scéna, na ktorú sa vždy najviac tešíme. Deti, vy si radšej zavrite očka, dobre? Toto nemusí pekne dopadnúť. A teraz. Teraz sa vlastne rozhoduje o tom potomstve. Zatiaľ to vyzerá dobre. Až sem som to počul. Ten výkrik. Janičko sa rozhodol, že pôjde na to úplne, že z výšky. Niekto má úplne iné grády. To musíš najskôr dostať sa tam, áno. Dobre. A teraz z vrchu. To sú posledné minútky toho ujať, deti. Už takto to končí. Kodiáka, tak toto si ale ešte nikdy nerobil, kamarát. To je nenacvičené, že to je generálko, vidíš, ešte je to také nestabilné. A chalanisko je úplnej pohodičke, lebo tri deti už má doma, ale. Jedno iba. No tak už viac sa nebudeš mať. On ešte zmena hudby. Yeah, dobre. Dobre, Janičko, už ho nebudeš viacej trápiť. Počkaj, ešte tam zostaň. Mám tričko pre neho, pozri. No, koľko máme tých tričí? Máme ich dosť, aj viacej viem doniesť. Tak, čo, pridáme ďalších ľudí? Ešte jedno dobrovoľníka potrebujeme. Poď, tuto chalanisko, pozri, ten sa strašne teším. Ten už tu číhal normálne na svoju chvíľu. Základ pri týchto disciplínach a dobrovoľníckych všelijakých skúškach je, že netreba sa vôbec hýbať. Dobre, netreba sa vôbec hýbať. To je základ. To je jedno, či si z Ukrajiny, či zo Slovenska, proste nehýbať sa. Janko to má presne vyratané. Prvé dievčatko už pláče, Janko.
to pozrieme na nešlozičky na kraličku, okej. Áno, áno, veľmi dobre, a ideš ďalej, poď. Toto je veľmi pekné tempo, Janko, pokračuj ďalej v tom. Jaaa! To sme mohli ešte tretieho intervú. Jedno, výborne. To je tiež Ukrajina, nie? To je Ukrajina ďalšia. Tak státe budú takéto, dvaja Ukrajinci, jedno Slovensko. Počkaj. Zrádou Škoda Auto Slovensko si zarúbal Katku Haščíkovú. Ona ešte nemá žiadne deti, vieš? Že nehýba sa Katuška, dobre pre teba špeciálne. A ideme do výšiek, áno. Dobre. Toto sa nám podarilo a teraz odtiaľ to sa odrazíš. Deti, potom zatreskajte, dobre? Aj keď sa to náhodou nepodarí. Janko sa pripravuje. Jaaaaj! Áno, hotovo, výborné! Chlapci, poďte sem! Ukrajincov! Podporíme, pozri sa, Bila Cycling, takéto perfektné trička. Jedna Ukrajina. Áno, druhá Ukrajina, to sú veľké. A tie dáme bielučke, ty si odtiaľ. Zo Slovenska. Zo Slovenska, dobre, páči. Dobre? Dáme sa pod kuchami. Áno, pod kuchami, selfiečko, selfiečko, pod Slovensko, pod sem. Postavi. Tak, pod to. A to je vidíte, že medzinárodný.